Keď sa opozícia teší z problémov vlastnej krajiny. Slovenská politika je už dlhší čas postavená na ostrých konfliktoch, no niektoré momenty dokážu verejnosť zaskočiť aj napriek tomu. Jedným z nich je aj aktuálna diskusia okolo možného zmrazenia eurofondov pre Slovensko, ktorá sa začala šíriť po videu europoslankyne Veroniky Cifrovej-Ostrihoňovej a českej europoslankyne Danuše Nerudovej. Práve reakcia vo videu vyvolala medzi časťou verejnosti silnú kritiku. Mnohým totiž prekáža tón, akým bola celá téma prezentovaná. Kritici hovoria o tom, že namiesto obáv o Slovensko pôsobilo video skôr ako spokojná reakcia na možnosť, že by krajina mohla prísť o časť európskych financií. Celá situácia pritom otvorila viacero otázok. Prvo je samotné tvrdenie, že Európska komisia chce Slovensku zmraziť eurofondy. Problém podľa kritikov spočíva v tom, že tieto informácie boli prezentované veľmi nepresne. Neskôr sa dokonca objavili opravy, kde sa namiesto Európskej komisie spomínal Európsky parlament. A práve tu vzniká ďalší problém. Európsky parlament totiž priamo nerozhoduje o zmrazení eurofondov jednotlivým krajinám. Ide o komplikovanejší proces, ktorý prechádza viacerými európskymi mechanizmami a právnymi postupmi. Kritici preto hovoria o zavádzaní verejnosti a zbytočnom vytváraní napätia. V celej debate však nejde len o technické detaily Bruselu. Podstatná je aj politická rovina celej situácie. Časť verejnosti totiž vníma podobné vyjadrenia ako prejav toho, že niektorí slovenskí politici v Európe útočia viac na vlastnú krajinu, než na skutočné problémy. Práve reakcia Veroniky Cifrovej-Ostrihoňovej sa stala terčom kritiky na sociálnych sieťach. Ľudia poukazujú na to, že eurofondy nie sú peniaze pre vládu, ale pre Slovensko ako krajinu. Pre mestá, obce, infraštruktúru, školy či rôzne projekty. Preto mnohí nerozumejú tomu, prečo by mal ktokoľvek pôsobiť spokojne pri predstave, že by Slovensko mohlo o tieto prostriedky prísť. Na druhej strane treba dodať, že opozícia už dlhodobo upozorňuje na problémy s fungovaním štátu, transparentnosťou a stavom demokracie. Tvrdí, že práve tieto otázky môžu poškodzovať postavenie Slovenska v Európskej únii. Spor sa tak opäť mení na klasický politický konflikt medzi vládou a opozíciou. Zaujímavé je však, ako silno dokáže podobná téma rozdeliť spoločnosť. Pre jedných ide o legitímnu kritiku vlády, pre druhých o poškodzovanie vlastnej krajiny v zahraničí. Celá situácia tak zároveň ukazuje, aké dôležité je pracovať s presnými informáciami. V čase sociálnych sietí sa totiž aj nepresné alebo neúplné tvrdenia dokážu veľmi rýchlo šíriť a vytvárať silné emócie. Otázkou zostáva, kam sa celá diskusia posunie ďalej. Isté však je, že téma eurofondov, Bruselu a postavenia Slovenska v Európskej únie bude patriť medzi hlavné politické témy aj v nasledujúcich mesiacoch. A čo si o celej tejto situácii myslíte vy? Je podľa vás správne upozorňovať na problémy Slovenska aj na európskej úrovni? Alebo už podobné vyjadrenia pôsobia skôr ako poškodzovanie vlastnej krajiny? Napíšte svoj názor do komentárov. Diskusia o budúcnosti Slovenska a eurofondoch a politike v Bruseli sa totiž očividne len začína.